Čaute, Ahojte, tu je Teo a ja som Karol. a toto je Podcast pre bláznov. A našim dnešným hosťom je... Ivo! Ja. Ahojte. Ešte predtým, než začneme, chceli by sme vám povedať, že máme YouTube kanál, na ktorom vidíte aj tento podcast a boli by sme radi, kebyže nás followujete. Veľmi nás tým podporíte a my začíname práve teraz. Čo ťa to napadlo sem prísť vlastne? No, tak ty alebo vy ste si teda dali v kanáli to, akože, že robíte podcast a že hľadáte ľudia. Ja som taký, že by to mohla byť zábava, že vám pomôžem, tak že prídem sem. A tešíš sa, že Hej, si tu? veľmi sa teším. Je to prvá epizóda, tak No. áno. Taká memorable. No, sme veľmi radi, že ťa tu máme. Vítaj v tomto štúdiu. A ja by som sa ťa na začiatok chcel spýtať, ako si sa vôbec dostal na náš kanál a prečo ho sleduješ a čo ťa na ňom baví. No, tak my sa akože s tým fakt dlho poznáme teda on na svojom statuse teda dával, že ten kanál, tak som sa joinol, že sa pozriem, čo to je a bolo to dosť super, máte to tam teda parádne obidvaja a tak som to začal followovať a som sa tam pozeral, čo postujete a one thing led to another. Chceli by sme sa ťa ešte opýtať, Teo chcel sa ťa opýtať, že čo sa ti na našom kanále páči a čo nie a čo by sme mohli zmeniť? Myslím si, že máte veľmi taký dobrý, že akože že často tam dávate príspevky, akože máte pravidelné príspevky, hej, a akože je to aj, myslím si, že veľa do toho snahy ide. A takže to je taká veľmi akože pozitívna vec. Máte aj dobré nápady akože na veci, ktoré robiť. A s negatívami asi také, že myslím, akože teraz ma nepadajú, akože musím sa na tým porozmýšľať, ale akože asi máte akože je to také DIY niekedy, ale však to je v pohode, akože je to pre špecifický audience, však to nevadí vždy. Hej. No tak teraz môžeme prejsť k téme, vlastne tvoje hobby, alebo že čo ťa baví, že trošku by si sa nám predstavil. Hej, no, takže volám sa teda Ivo, ako už bolo spomenuté. Mám rád, hrám na klasickú gitaru, mám rád programujem, mám veľmi rád fyziku a matematiku a teda asi najdôležitejšie pre tento podcast v tomto prípade je, že teda sa dovolím povedať, že sa relatívne vyznám v počítačoch a ako sa stavajú a ako fungujú a tak, takže. To je veľmi zaujímavé a môžeme prejsť rovno na tie počítače. Vlastne to je dnešná hlavná téma tohto podcastu. A vlastne môžeme začať takou témou, že vlastne povedz začiatočníkom alebo ľuďom, ktorí nevedia, čo je PC, že ako vlastne taký úplne, že akože základné veci o ňom a vysvetlím to trošku. Hej, no tak akože pre dôvod tohto podcastu budem rozprávať akože normálnych moderných personal computers, takže PC, ktoré máte proste na počítači a nebudem hovoriť o Macoch v tomto prípade, pretože tie fungujú úplne inak, respektíve fungujú fundamentálne rovnako, ale nedajú sa skladať a tak ďalej. Budem hovoriť o proste Windows a Linux počítačoch. S tým, že akože, takže takéto počítače sú väčšinou teda, keď sa rozprávame o bedniach, sa skladajú zo 6 takých hlavných súčiastok, ktoré sú vlastne, že máte tam tú grafickú kartu, ktorá vlastne je to GPU, Graphics Processing Unit, je to na to, aby vlastne procesoval všetky grafiky, všetko, čo akože vidíte na vašom počítači, vlastne je to taký akože mozog pre to, čo to akože grafiky, hej, neviem, čo tam akože viac o tom povedať, je to taktiež asi tá najdrahšia časť toho, aj tá najviac známa, podľa toho sa väčšinou označujú počítače, alebo teda hlavne také, že keď vidíte niekde počítač, že predávaný, tak väčšinou vidíte najprv grafickú kartu, že akože tam marketujú. Potom máte akože CPU, alebo Central Processing Unit, toto je vlastne taký ten mozog toho počítača. Rovnako ako my máme mozog, vlastne sú tam idú všetky tie akože procesy, ktoré dá sa povedať, že akože nie sú grafika, ale akože všetky tie systémové veci a všetko, čo proste potrebuje procesovaciu power, čo nie je grafika. Akože je to tie počítačové veci. Hej.
Potom máte asi najviac nepríjemnú vec získavať teraz v tomto bode, akože v zmysle kupovania rámka, alebo teda Random Access Memory, čo je rovnako ako máte vlastne... Pamäť? Nie. Pamäť je rámka, Random Access Memory, úložisko vlastne, k tomu sa ešte dostanem, kde sú tiež veľmi náročné sa raz dostať, ale vlastne pamäť je v podstate ako úložisko, ale je to také, že úložisko máte, že si tam dávate veci a oni tam zostanú. Vlastne pamäť je v jednom momente, tam máte veci, ktoré ten počítač potrebuje a vie sa k ním veľmi, veľmi rýchlo dostať a si akože vymieňať s tým CPUčkom, s tým mozgom toho počítaču. A teda je to väčšinou, akože netreba toho tak veľa, väčšinou sa v moderných počítačoch sa kúpuje takých 32 GB, ale záleží zároveň od akého, aký drahý. Každá, sú rôzne úložisko, že niektoré sú menej, niektoré sú viacej? Áno. Niektoré sú menej, niektoré sú viacej, niektoré sú rýchlejšie, niektoré sú pomalšie, niektoré sú škarečie. Ale v podstate akože keď máte rámku, tak sú tam také hlavné ako keby, že komponenty, alebo že čo sa akože pozeráte, keď si kupujete rámku, okrem toho, že aká veľká je akože fyzicky, že proste 16 GB, 32 GB, 64 GB, tak akože taktiež sa pozeráte, alebo akože keď už o tom teda niečo viete, tak sa pozeráte na rýchlosť tej rámky, teda v podstate koľkokrát, to sa počíta v megatransfers per second, čo v podstate, že koľko miliónov takých informácií si vie predať s tým mozgom toho počítaču za sekundu. No a v podstate toto v ideálnych časoch, alebo keď ešte nebola brutálne drahá, k tomu sa dostanem neskôr, si človek kúpal takých 6 000 ideálne, takže a to bolo akože rýchla, ale teraz kvôli veľkým problémom v dostupnosti a tak sa už uspokojíme aj z 5600 alebo tak nejak. Ako si sa vlastne dostal k nadšencovi počítaču kvázi, že ako si sa k tým počítačom dostal a čo ťa na nich tak zaujíma? No tak príde mi to akože veľmi fascinujúce, lebo počítače sú všade okolo nás, akože všetko, každý jeden akože displej a vlastne každý telefón, čo majú ľudia a ešte dokonca aj tie veci v električkách, kde ukazujú, čo je ďalšia zastávka, akože všetko má svoj nejaký maličký počítač, ktorý je síce akože sú rôzne rýchlosti, rôzne akože ceny a tak ďalej, ale všetky akože sú v podstate akože to isté a je to akože pre mňa, mi to prišlo fascinujúce, keď som sa na to akože pozeral pred 2 rokmi, alebo tak, že akože, že proste niečo takéto, ako to funguje, ako to ľudia vymysleli jednoducho. Vlastne, aby som nadviazala aj ku Karolovej otázke, že koľko rokov už sa tomu venuješ? 2. Tak môžeš pokračovať asi v tých súčiastkách. Chceme súčiastky? Dobre. Takže už skúsim, aby to nebolo príliš rýchlo, teda príliš dlho s tými súčiastkami, takže taký dám akože rýchlo, teda tá rámka ešte má akože taký posledný že CL rating, čo je v podstate cast latency, nebudem to teraz vysvetľovať, ale v podstate je to tiež o rýchlosti, koľko, no. Potom máte teda už spomenuté úložisko, ktoré akože toto inak, aby som ešte rýchlo prerušil, vlastne toto rozprávam o akože desktopových počítačoch, nie o laptopoch. Laptopy majú väčšinou iné súčiastky kvôli tomu, že proste sú menšie a je tam menej miesta na vzduch, aby tá ďal chodil, takže budú tie súčiastky horúcejšie a tam všetky súčiastky treba proste, aby boli na nejakej ideálne čo najchladnejšie, treba ich nejak chladiť a je to náročnejšie pri laptopoch, takže sú tam úplne inak to funguje, takže pre toto budem rozprávať o desktopových počítačoch. No. Vlastne stolné počítače. Hej, stolné počítače. No a teda akože to úložisko väčšinou akože v moderných teraz stávaných počítačoch ja osobne by som nešiel nižšie ako 1 terabajt. Akože keď podľa chcete... ceny? Prosím? Podľa ceny? Akože podľa ceny, áno, už akože ani tie úložiska nie sú úplne dobré ceny kvôli, znova, dostane sa k tomu ešte neskôr, ale proste AI datacentra a tak ďalej. Sú fakt akože sú drahšie, takže niektoré akože fakt lacné systémy sa už dajú akože teoreticky postaviť aj za 512 GB, alebo teda 0,5 terabajtovým, ale neodporúčal by som to akože pre prakticky žiadne počítače okrem tých úplne najlacnejších a teda tie drahšie vedia mať 2 alebo 4 aj 8 aj vlastne viac akože terabajtov úložiska, čo je
Takže hej. No, potom máte vlastne všetky tieto súčiastky, treba dať do niečoho treba dať, teda technicky netreba, ale je to väčšinou pre ľudí je to akože estetickejšie a jednoduchšie to dať do nejakého obalu alebo teda do nejakej tej skrinky. Tieto Bedňa, akože, tá bedňa. No a akože toto väčšinou nie je potrebné. Akože tam nie sú moc také technické veci, technické špecifikácie preto, že proste podľa toho, ktorá sa vám páči, akože ešte sú tam, že koľko má veci, čo sa točia, fans, ako sa to povie po slovensky. Tie... Chladič? Nie. Nie, chladíš to nie, lebo to je na to, keď je teplo. No, dobre, to je jedno, viete, čo myslím. No, No, takže toto je fakt podľa preferencie, ktorá sa vám dizajnovo páči. No a teda tie všetky súčiastky, ktoré som povedal, okrem teda toho obalu treba do niečoho zabudnúť, oni nejdú úplne všetky do seba, takže tam je vlastne tá motherboard, alebo materinská doska. Materinská doska, nejak tak povedzme. sa to prekladá. Ale väčšina z týchto názvov sú v angličtine, pretože proste na Slovensku nie je to úplne centrála v stávanie počítačov, ale však hej. No, ale teda oni sa všetky zastoknú do tohto akože motherboardu, ktorý vlastne ich všetky prepojí, dá im akože spolu môžu komunikovať, si predávať akože... Všetko sa spojí do jedného. Všetko sa spojí do takého akože komunikuje to súvislého, so sebou. áno. Hej. No a všetko toto, akože treba nejak tomu dať elektrínu a kvôli tomu má vlastne každý počítač také niečo, čomu sa hovorí PSU, alebo Power Supply Unit. Je to v podstate, to je to, čo zapojíte do zástrčky a to vám vlastne prerobí tú akože elektrínu, ktorá ide do zástrčky, do akože niečo, čo ten počítač môže prevzať a akože a fungovať s tým. No, takže toto sú tie základné súčiastky. Oni sú všetky sú vlastne spolu tak vlastne fungujú a taká najzákladnejšia vec pri stávaní počítaču je, že proste všetky musia byť vybalancované. Čo sa týmto snažím povedať je, že keď máte nejaké, že nemôžete mať proste grafickú kartu za najlepšiu na svete. To som sa chcel spýtať, že skačem, ale vlastne otázka bola taká, že či to všetko dokopy pasuje vždycky, alebo že či to je také. Nepasuje to dokopy vždycky spolu. Je to v podstate, máte všetky vlastne súčiastky, ako sa, vlastne už postávanie počítačov je tu strašne dlho už od, akože už, nie strašne dlho, ale už je tu dlhšie, akože ešte z 90 80 rokov, vlastne úplne najstaršie počítače sú ešte spredtým. No a v podstate tie súčiastky sa postupne, akože je evolúcia akože stávanie počítačov a také, ako ich poznáme teraz, sa akože nebolo moc, začal sa tak okolo začiatku 21. storočia, alebo tak akože niekedy. A v podstate odvtedy začali tie firmy, akože sa začali objavovať a začali robiť akože súčiastky pre takéto, akože pre normálnych ľudí, aby si mohli akože mať takéto počítače. Takže aby boli, že nie také isté, ale že drahšie aj lacnejšie. Áno, sú proste jednoducho drahšie a lacnejšie. Ale niektoré súčiastky spolu proste nefungujú. Nedokážu komunikovať, sú iné generácie. Napríklad predstavte si, najjednoduchší príklad, ktorý si teraz viem vymyslieť, je predstavte si, ako máte tú motherboard, že ona má niekde, kde sa zasunú všetky tie súčiastky a akože jednoducho niektoré nepasujú, pretože ten otvor je vyrobený pre nejakú inú súčiastku, áno. A je tam proste, že fungujú, aby fungoval rýchlejšie, proste novšie piny a tak ďalej. Takže asi najväčšia ukážka tohto je, kde akože máte vlastne tie CPUčka, Central Processing Unit, oni tie aktuálne najnovšie generácie, keď používate teda od AMD, ešte sú aj Intel, ale teraz aktuálne sa podľa mňa najviac oplatia AMD. Vlastne to sa rozprávame o nejakých firmách. Áno. Toto AMD, alebo teda Advanced Micro Devices, tak vlastne oni vyrábajú aktuálne, oni sú najväčší akože producent takýchto PC, akože procesorov, áno. Intel bol kedysi veľmi, veľmi dobrý, ale teraz akože stále je akože dobrý, ale tá cena sa úplne neoplatí za to, čo dostávate v rámci akože... Čo máš vlastne radšej akože? Ja osobne myslím si, že je lepší AMD aktuálne. Ale toto je čo sa týka procesorov, akože lebo AMD robí aj grafické karty, dokonca aj Intel robí grafické karty, ale nie sú až tak veľmi známe.
A v podstate, akože, lebo väčšina ľudí pozná pod grafickými kartami NVIDIA, hej, NVIDIA, toto vidíte všade, všetky akože počítače, čo si kupujete online, väčšinou majú NVIDIA, pretože to každý pozná, ale ukázalo sa, že aj AMD robí grafické karty a sú dosť dobré za cenu. Takže k tomu sa ešte neskôr asi dostanem, môžete sa aj opýtať, ale to asi by teraz bolo trošičku od témy, takže nebudem o tom moc hovoriť. Prepáč, troška som ti skočil do rečí. Ja som sa chcel spýtať, keby sa divákovi pokazil komp, teda, že ak by vypadla nejaká súčiastka, ktorá nie je síce až tak podstatná a dôležitá, tak vedel by ten počítač fungovať? Tak záleží od súčiastky teda. Akože, ak nie je až taká dôležitá, akože každá súčiastka je aspoň trošku dôležitá pre ten počítač. Akože, ak vám vypadne niečo, čo je také menej dôležité. No jasné, ja som myslel ako motherboard, hej, alebo niečo tak, alebo to je strašne dôležité. Hej, motherboard je veľmi dôležitý. Aj všetky z tých akože súčiastok, čo som povedal, okrem tej bedne, v ktorom to je, a tam moc nevypadne, lebo tie veci sú v nej, tak akože tam proste sú potrebné pre ten počítač, aby fungoval. Teda technicky ešte to úložisko nie je potrebné, ale reálne sa nedá používať bez toho, akože zapne sa. Sorry, ale vlastne ty vieš proste, niekto ti povie, že cenovo, za akú cenu je ochotný dať za PC a ty mu vieš poskladať ten PC? Akože teoreticky, hej. Tak môžem tu teda, čo som hovoril, že akože sa k tomu dostanem neskôr, môžeme teraz dať neskôr, že v podstate akože aktuálny stav marketu na akože PC súčiastky je, že jednoducho máte umelú inteligenciu, hej? Umelá inteligencia je obrovská vec teraz, obrovská bublina. Všetky firmy sa akože naháňajú, že kto prvý akože kto urobí ten najlepší model. Máte ChatGPT, máte Gemini, máte Claude a v podstate, a potom ešte tí ostatní. No a oni všetci, akože AI funguje tak, že v podstate musíte mať, nebudem hovoriť, ako funguje, ale na to, aby vám fungovalo, musíte mať nejaké, kde sa to všetko procesuje, lebo to sa vám neprocesuje na vašich akože, zariadeniach, neprocesuje sa ChatGPT na vašom mobile, je to v podstate akože, lebo to berie nejaký proces, ono vlastne to cez internet, alebo to akože cloudovo to posiela do tých datacentier, kde sa všetok ten akože processing robí. No a jednoducho oni berú tieto datacentra berú strašne veľa týchto súčiastok grafických kariet, rámky, SSDčiek a tak ďalej. A oni nie sú, akože napríklad rámka nie je špecificky tá istá, čo používame tu, ale jednoducho tie firmy, ktoré vyrábali rámku alebo SSDčka, alebo keď hovorím SSDčka, myslím akože storage, teda... Pamäťové karty? Nie, úložisko. Tak v podstate oni... vlastne tie firmy, keďže to kupujú ich tak strašne veľa, tak sú na tom ochotní teda minúť hrozne veľa peňazí a je to extrémne viac, ako míňajú normálni ľudia, čo si akože stavajú počítače. Akože je to myslím, že asi 91% alebo niečo také. Takže jednoducho sa tým firmám viac oplatí vyrábať tie súčiastky pre tie datacentra a preto ich je menej pre ľudí, alebo teda sú drahšie pre tých ľudí, čo sa ich snažia kúpiť pre ich vlastné počítače. A preto je ten market teraz vlastne veľmi, okrem teda aj iných vecí, je veľmi v zlom stave. Vlastne väčšina z tých súčiastok, okrem akože grafických kariet, rámky a úložiska sú v poriadku cenovo. Ale potom sú tieto tri, ktoré sú akože výrazne drahšie, ako boli predtým. Prepáč, ale chceš povedať to, že oni zdražili kvôli tej AI? Zväčša, áno. V podstate nepriamo, áno. Že vlastne tie datacentra, ktoré potrebuje AI na to, aby fungovala, vyžierajú vlastne všetky tie súčiastky pre nás ostatných. Dobre. Ja by som sa chcel spýtať, že ty teda ako počítačový maniak, genius, tak ty používaš AI alebo nie? A ak áno, no tak akú AI by si odporúčal, ako tu zatiaľ, čo ti najviac poradí a najviac ti pomôže?
Ja nemám problém akože s AI celkovo. Ja si myslím, že AI je veľmi užitočná vec, ktorá jednoducho akože nám pomáha, môže byť veľmi užitočná pre ľudstvo celkovo. Myslím si, že ju treba používať zmysluplne, lebo akože všetci teraz sa snažia integrovať do ich aplikácií a proste tam, kde fakt nie je potrebná a tam podľa mňa by nemala byť, ale celkovo je podľa mňa veľmi, veľmi dobrá a ja ju tiež používam. Sú tie hlavné 3 modely, máte ChatGPT, máte Gemini a máte Claude. Claude je taký, poznáte Clauda? To je od Anthropicu. No. To je asi najväčší teraz. No, Nie, Gemini je najväčší, Anthropic je, alebo teda Claude je druhý najväčší a práve predbehol OpenAI, čo je ChatGPT. Vlastne, No a ja používam teda Claude, podľa mňa je najlepší. lebo ono to bolo tak, že ten ChatGPT vyskočil na vrchol, lebo bol proste najlepší, ale potom... Prvý. No, do istej miery, akože. Potom prišla vlastne Gemini, sa mi zdá. Hej, Gemini vlastne bolo to tak, že Google, alebo teda Gemini, oni... Google vlastne Gemini. Áno, Google vyrába Gemini a v podstate oni začali vlastne hneď, tiež akože chvíľku po OpenAI začali tiež vyrábať ich vlastný model, ale hrozne dlho proste ChatGPT bol o toľko lepší ako Gemini, pretože Gemini bol proste neschopný, nevedel nič robiť poriadne. A toto akože sa bolo pochopiteľné, pretože aj ChatGPT, akože ja som ho skúšal ešte vtedy, keď to nebolo moc akože užitočné, tuším 2022 alebo niečo také, 2021, tak nejak. Takže práve vyšiel a akože už vtedy to bolo celkom akože také prekvapivé, že čo to vie robiť a teraz akože je to o mnoho lepšie, akože... Vlastne, za mňa, akože osobne, úprimne, je najlepšie Gemini. Podľa toho, lebo akože máš tam neobmedzené, že zase obrázky, vyrábanie, vieš tam vyrobiť AI songy, tak neviem. Hej, myslím si, že toto je, naozaj záleží na čo to používate, pretože všetky sú dobré v niečom inom. ChatGPT je, neviem presne teraz, čo je dobrý, ale Gemini, akože Claude je napríklad veľmi, veľmi dobrý v programovaní, čo ja teda akože radšej programujem sám, ma to baví, ale... Mu venuješ? No, povedzme, ale akože on je veľmi dobrý v generovaní akože funkčného kódu a taktiež je, akože má takú dobrú konverzáciu, hovorí tak prirodzene. A najlepšie podľa mňa na ňom, čo je také najdôležitejšie, je, že všetky tieto AI-ka majú vlastne nejaké percento času, kedy akože proste si vymyslia vec a budú presvedčené o tom, že hovoria pravdu, ale a toto nie je dobré, pretože vy chcete, aby vám hovorili pravdu, ak potom toto vás vie zmiasť. A Claude v podstate najčastejšie z toho, čo som si pozeral, akože iných ľudí, aj čo som ja skúšal, proste, že keď niečo nevie, tak proste vám to zväčša, toto netreba sa na to vždycky spoliehať, ale proste vám to povie. Že akože, že keď si nie je istý niečím, tak nebude sa vám to snažiť akože predať, ako napríklad ChatGPT. Hej, ale aby sme sa vrátili teda k tým písičkám, áno. tak možno niektorí chcú vedieť, že kde sa oplatí kupovať v roku vlastne 2026, čo sa oplatí, alebo vlastne, kde sa to dá nakonfigurovať, ten počítač, alebo dobre, tak? Poďme na to, no. Tak akože v roku 2026, ako som už spomínal, teda market nie je úplne ideálny, ale počítač sa určite stále dá postaviť. A celkom dobrý je na toto, keď si chcete akože vybrať súčiastky, to celkom dobrý je na to akože stránka PC Part Picker, PC Part Picker. Dáme aj do popisu. Hej. Tak vlastne tam si môžete proste vybrať, ono to preskenuje veľmi veľa obchodov, to má v svojej databáze. No a v podstate tam si vlastne viete vybrať súčiastky, no ale teraz akože tu sa vynára zjavná otázka, že aký počítač je vlastne správny pre vás, lebo akože počítače sú, čo? Že vlastne záleží aj o tej cene. Áno, záleží na cene, ale akože jednoducho, čo sa snažím povedať, je, že keď chcete na svojom počítači akože robiť niečo veľmi jednoducho, čo nie je náročné na ten počítač, tak nepotrebujete na ňo dať tak veľa peňazí, ako by ste dali, keď na ňom chcete proste robiť náročný video editing vo akože 4K rezolúcii. Že ide o to, čomu sa venujete. Hej, naozaj záleží od toho. Toto by som veľmi chcel ešte povedať, že vlastne máte, akože každý počítač potrebuje k sebe monitor, hej, toto vieme, ale monitory vlastne majú rezolúcie, že akože koľko pixelov má
je to takže akože aká ostrá je tá fotka, alebo to, čo vidíte, teda ten obraz. No a toto koresponduje dosť blízko ku akože rýchlosti vášho počítaču, pretože čím viac tých pixelov je, tak tým náročnejšie je to hlavne pre tú grafickú kartu, akože vlastne displejovať všetko, alebo nie, že displejovať, ale akože, že vymyslieť, že čo sa má ukazovať na týchto pixeloch. A v podstate, takže hlavne keď akože toto používate, dajme tomu na nejaké hry, tak čím vyššia rezolúcia, tak tým lepší systém budete potrebovať mať. Ak si niekto ide kúpať počítač, že idem si kúpiť počítač, rodičia mi dali vreckovej a vlastne chcete si kúpiť nejaký fakt model, ktorý není ani drahý, ale nie je ani tak lacný, tak odkedy už vlastne v tomto roku 2026 viete, že ten model ako keby je lacný a že už je nefunkčný? Tak od akej ceny? Hej? No tak nefunkčný model je teda, akože väčšina modelov je teda funkčných, hlavne čo si viete kúpiť, teda hlavne keď kupujete nové. Akože pre tie už lacnejšie počítače sa niekedy oplatí, hlavne teda, ako hovorí v tomto roku 2026, akože kúpiť už použité veci, ale stále akože že akože to treba proste si dávať pozor na to, čo robíte. Ide o to, že minulý rok to bolo úplne iné ten trh a teraz sa to úplne zmenilo. Rozumiem, hej, minulý rok to bolo úplná pohodička, teda okolo tak septembra. Ešte predtým to bolo neboli grafické karty, ale... no, v každom prípade, ale... hej, takže tak. Ešte sa na chvíľku vrátim k tým AI-kám, že ja som raz videl také jedno video, kde vlastne si týpek postaval tým, vlastne nechal postavať tým hokejových a videl som, ako Gemini urobilo strašne múdru vec, nejak tak, aby to dosahovalo aj ten limit tej ceny a preto ja súhlasím troška s tým, že tá Gemini sa vám vie pomôcť akože v tom rozmýšľaní. To je na ľuďoch, že čo si vyberete. Samozrejme je to, tá AI sa brutálne posunula od napríklad toho roku 2022, kedy si ju používal ešte ty a aj si to sám povedal, že ten posun je obrovský a tie posuny sa menia stále, aj už sa to dostáva aj do tých hier, tiež si to povedal, a už aj do tých známejších hier, napríklad Roblox. Akože AI v hrách, teda špecificky, ak chcem sa potom porozprávať, tak vlastne toto je aktuálne jedna z hlavných akože veci, čo robí Nvidia, vlastne tá firma, čo predáva grafické karty, za to sú známi. V podstate, akože lebo ich grafické karty sú v teórii lebo AMD a Nvidia robia grafické karty, áno, už som to povedal. A AMD vlastne má grafické karty, ktoré sú, že oni sú tie levely, oni sú podobne rýchle a vlastne na ten level, kde akože nejakej rýchlosti od Nvidia, AMD často dá, že podobnú rýchlosť, ale dá trošku akože lacnejšiu cenu, povedzme o 100 eur alebo niečo také, alebo čo je relatívne veľa už v tomto. A vlastne čo Nvidia, čím chce, akože čím chcú akože, že prečo majú oni vyššiu cenu a že prečo sa to stále oplatí, je, že oni majú vlastne veľmi veľa takýchto AI nových akože, vecí. V podstate, akože okrem toho, že v hrách máte veci ako ray tracing, čo je v podstate, že máte dobré reflexie a viete, že oni sú proste to lepšie beží, ale Nvidia v posledných rokoch začala robiť niečo také, že pridáva, že akože AI vyrobené kvázi fejkové alebo také nepravdivé, neskutočné framey. Teda akože každá hra beží na nejakom FPS, frames per second, hej, koľko obrázkov za sekundu, hej, snímkov za sekundu máte. No a tieto, vlastne čo Nvidia robí, že keď akože, že dokáže pomocou umelej inteligencie si vie tipnúť, čo akože ide po nejakom frame a si domyslieť, čo by tam malo byť. A vlastne takto vie tak trošku neprirodzene vlastne zvýšiť to FPS, čo vy máte na nejakej hre, dajme tomu. A toto nie je iba hra, takže toto máte aj v niektorých profesionálnych programoch. No a čo je akože na tomto, benefit to má, že proste akože nemusíte mať až takú silnú grafiku a môžete dávať vyššie, náročnejšie tituly a také veci. Trošku problém s tým je aktuálne, čo akože veľmi
z toho, čo som videl, akože veľa ľudí v hlavne akože hráčskej komunite akože neznáša to, pretože im to príde akože fejkové, oni chcú skutočné, lebo sú tam akože veľmi maličké rozdiely, že akože niektoré veci vyzerajú trošičku zle a tak, ale sú to fakt akože mikroveci. Podľa mňa trošku overreaktujú, akože nemyslím si, že je to také dôležité. Myslím si, že hlavne, že keďže máte výrazný pokrok v FPS, sa to oplatí v väčšine prípadov, ale toto je teda iba môj osobný názor. No, ešte dopovedz. Hej. No a tak akože oni taktiež robia také volačo, že znížia lebo ako som povedal, rezolúcia keď máte vyššiu, tak je to náročnejšie bežať. A vlastne čo oni robia, že vlastne znížia vám rezolúciu, v ktorej vidíte tú horu, a aby to bežalo rýchlejšie, to je druhá vec, čo robia, a potom pomocou umelej inteligencie zvýšia tú rezolúciu bez toho, aby to bolo náročné na váš počítač, že vlastne to je tá umelá inteligencia, ktorá to zvyšuje. A toto v podstate tiež vám vie zvýšiť, ale to tiež môže ukázať niektoré z týchto negatívnych vecí. Ako si hovoril o tých PC a laptop, je to rozdiel. Vyznáš sa v laptopoch, aby som sa ťa mohol spýtať, vyznáš sa tak ako napríklad v PC? Nemusíš úplne, ale... Nevyznám sa tak dobre v laptopoch ako v PC, ale povedal by som, že sa nich vyznám relatívne dobre. Akože v podstate, akože v základe je to isté, ale je to proste veľmi, veľmi silno zmenené na to, aby to fungovalo s tým laptopom. Čo sa snažím povedať je, že dajme tomu, že máte nejakú desktopovú grafickú kartu, dajme tomu RTX 5070, hej, a vidíte, toto keď vidíte v nejakom desktopovom počítači, tak čo je zaujímavé je, že to bude mať inú, inak to bude akože rýchlo bežať a inak bude tá rýchlosť tej grafickej karty ako na tom laptope, že ten laptop bude pomalší z dôvodu, že proste tá grafická karta je náročná, ona je veľmi horúca, keď akože beží na silných kapacitách, takže oni musia vlastne znížiť tú, akože ako rýchlo beží, na to, aby sa tak veľmi neprehrievala, aby sa to dalo vôbec akože uchladiť, aby sa ten laptop neroztopil. No a v podstate o čom toto hovorí, je, že teda akože laptopy majú výrazne znížené, alebo teda nie výrazne, ale akože o všimnuteľné množstvo znížené akože tú rýchlosť toho počítaču. Takže, hej. Takže tak je to úplne iné, samozrejme. Proste keď vidíte nejakú grafiku alebo akékoľvek súčiastky v desktopovom počítači a v laptope, proste iba si pamätajte, že to nebude úplne to isté. Nebude to ultra ďaleko, akože stále sú to dobré grafiky často na tom laptope, ale nebude to také rýchlo ako na desktope. Jasné, ja sa ešte chcem spýtať, že napríklad keď pracuješ ako nejaký grafický dizajner alebo nejaký animátor, programátor, hocičo takéto, a napríklad si 12 hodín denne na počítači, pretože snažíš sa to urobiť úplne do dna a potom ideš domov a znova vie si tá grafická karta nejako oddychnúť a ochladiť sa, alebo... Áno, ona sa akože v teórii, keď máte kvalitný počítač, ktorý je dobre chladený, tak tá grafická karta by si vlastne nemusela potrebovať oddychnúť. Akože v podstate to je celé o tom, ako vám prúdi vzduch cez tú bedňu, ten počítač samotný. Tam vlastne máte tie rotujúce veci, ktoré som znova zabudol, ako sa volajú, a ktoré akože to nevadí. Tlačia vzduch cez ten počítač a vlastne ho znižujú tú teplotu pomocou rôznych súčiastok. No a v podstate toto inak používa sa niekedy aj vodné chladenie počítaču, ale do toho sa teraz nebudem dostávať. No, ale v podstate je to, tá grafická karta by si, keď to máš dobre chladené, tak ona by si nepotrebovala oddychnúť a mala by to, nemusela potrebovať oddychnúť, lebo akože by mala vedieť pracovať veľmi dlho, lebo je dobre chladená. No, máme tu nejaké ešte posledné otázky, ako keby. No, vlastne ešte som sa ťa chcel spýtať, že vlastne súčiastky, že odkiaľ sa oplatí kupovať, akože, že či nie sú nejaké, že čo tu nie sú, napríklad naozaj nie sú, ale sú niekde inde v nejakej inej krajine, že sa kupujú odtiaľ? Myslím si, že napríklad akože toto je veľmi dobrá otázka, lebo akože napríklad v Nemecku máte, veci sú
častejšie lacnejšie z dôvodu, že proste Nemecko je väčšia krajina a majú väčšiu dostupnosť a viac ľudí si to kupujú, takže aj viac tým ľudia, čo to vyrábajú, tam posielajú veci a takže sú aj lacnejšie. No a aj je tam väčšia dostupnosť. No a v podstate toto znamená to, že ale na Slovensku akože nie je to zase zlé. Na Alze samotnej majú veľmi veľa dobrých vecí a akože aj dá sa kúpiť akože nie je to, že akože o toľko horšie ako v Nemecku, ale akože sú niektoré súčiastky, ktoré sa dajú kúpiť iba v Nemecku v tomto prípade. A keď by ste akože išli napríklad na nejakú akože Dá sa to aj poslať, ale to záleží už od čoho posielate. Napríklad niečo ako ten case, teda ten obal toho počítaču. Nie je to poštovné nejaké moc drahé? Hej, to sa snažím povedať, že akože niečo, keď máte niečo ako case, čo je obrovské, tak to poštovné bude často príliš drahé na to, aby sa vám to oplatilo. A proste si kúpte nejaký u nás doma s tým, že dá sa nájsť dobrý case už na Slovensku za lacné peniaze, rovnako aj grafická karta a tak, ale niečo maličké, ako napríklad rámka, CPUčko, alebo úložisko, alebo tak to podľa mňa nevadí si poslať odtiaľ, ak nájdete, ak to bude lacnejšie aj s tým poštovným poslať odtiaľ. Prvá reklama bez Alzáka. No, alebo vlastne ty si odkiaľ kupuješ vlastne tie súčiastky, alebo že ako si kúpil na ten PC, čo máš teraz? No tak akože kupovanie, myslím si, že najlepšie akože kupovať, keď podľa mňa sa fakt doplatí proste z Alzy si kúpiť, pretože Alza je jednoduchá, dá sa to proste tu na Slovensku, berie to fakt málo práce a mne osobne to nestojí za to stráviť na tom akože hodiny viac, aby som ušetril pár euro, ale akože, takže myslím si, že Alza je super odtiaľ kupovať a potom akože ale že z takých akože obchodov, kde sa akože, ktoré sú akože nie sú také zvláštne, že akože, ktoré sú známe, z ktorých sa takí akože veľkí predajcovia, hej, takí veľkí firmy. predajcovia. A vlastne ty si kúpil teda väčšinu z Alzy, hej? Ja som si kúpil väčšinu z Alzy, áno. Dobre, a ešte otázka. Asi posledná, nie? No, hej, hej. Áno, posledná Áno, otázka. posledná otázka. Že vlastne akože keď je ťažké si poskladať vlastný PC, alebo dá sa niekde kúpiť také, že ti to poskladajú, alebo tak? No, PCčka sa predávajú, akože môžete si kúpiť akože pre-build, alebo teda už postavený. A to je často akože drahšie kvôli tomu, že niečo stojí, aby vám to tá osoba postavila a musí z toho mať aj nejaký zisk. A teda akože potom sa dá samozrejme sám si postaviť a to je úplne zadarmo, teda iba tie súčiastky to stojí. A to sa teda akože oplatí, ale ak nie ste, akože by som povedal, že ak nie ste v tom skúsení, alebo akože ak nemáte, ak si do toho nedali nejaké hodiny akože v researchu, takže akože proste, že do toho dali nejaký čas si obzeraním, ako to funguje a tak podľa mňa sa vám najviac oplatí. Znova dám shoutout Alze, pretože oni majú taký program, ale aspoň teda, ak si dobre pamätám, lebo pred pár rokmi to ešte mali, mne sa zdá, že vlastne vám to postavia a toto je, myslím, že je celkom lacné a akože keď sa to v tom nevyznáte, tak sa to podľa mňa sa to oplatí viac, pretože je to jednoducho, je to bezpečnejšie. Keď niečo rozbijete v tom počítači, tak to sa neodrozbije a môže to stať výrazne viac ako 20 eur. No ja som sa ešte chcel spýtať vlastne dve otázky. Jasné, spýtaj sa. Že vlastne odplatí sa kúpiť každú súčiastku osobitne, než celý PC akože postavaný už? Akože myslíš v zmysle, že kúpiš si zvlášť grafickú kartu, zvlášť procesor a poskladáš to, alebo či sa to oplatí, že kupovate poskladané už? Že akože už nasadené na tú motherboard? Že už celý počítač. Alebo že už celý počítač, takže akože pre-build, hej? Naozaj akože záleží, ako definuješ to, že čo sa ti oplatí. Akože, ak si veríš, že akože to vieš poskladať a akože baví ťa to, asi ochotný do toho dať ten čas, čo akože podľa mňa priemerný počítač vieš postaviť za také 2 hodiny plus minus. Teraz na YouTube sú také videá, že ako si poskladať počítač a také veci. Myslím si, že keď chcete toto followovať, tak pozrite si LTT alebo Linus Tech Tips. Oni majú dobre. A
v podstate, ale tie akože prebuildy, oni sú, akože môžu sa niektorým ľuďom oplatiť, pretože jednoducho máte tam estetiku už započítanú, čo akože niektorým ľuďom veľmi záleží na tom, ako ten počítač vyzerá na ich stole akože fyzicky, čo je validné, aj mne záleží, ako môj počítač vyzerá. A nie až tak ako ostatným a myslím si, že je veľmi, veľmi škaredé tá jednorožčia RGB, ktorá akože z tých oných, veľmi sa mi to nepáči, ale akože tiež si myslím, že proste dať do toho nejaký čas, aby to dávalo zmysel spolu, nie je úplne od veci. Ja teda, Karoš, mám nejaké otázky. Čak sa spýtaj. Teda, že ty vlastne vieš skladať ten počítač. Vlastne aj sám si poskladal? Dobre, a super, snaha sa cení. Aj, že si to dobre poskladal. Som kamarátovi som. Áno. A ešte, že vlastne, ešte existujú, že možnosti čierne PC, biele PC a že biele súčiastky sú asi drahšie než to čierne, hej? Je to akože v podstate o tom, že biele, je to, lebo ľuďom sa páči, akože biele počítače vyzerajú pekne, sú také akože veľmi estetické často. Ja si tiež myslím, podľa mňa vyzerajú veľmi pekne, ale tieto firmy si to vlastne všimli, takže môžu logicky dávať za to viac peňazí a aby si na tom viac zarobili, lebo tí ľudia sa za to ochotní zaplatiť. Taktický ťah. Hej, taktický ťah. Akože to je vlastne vo všetkom tomto, to je vlastne biznis, prečo všetky tie veci toľko stoja. Ale áno, tie veci, akože biele počítače stoja viac. Ty máš vlastne čierny? Čierny. A ešte existujú také možnosti, že nielen že biele alebo čierne, existujú aj RGB, to je vlastne LED, si prezračil očami. To je vlastne ako keby LED, že čo je RGB? RGB, akože, no tak RGB v podstate akože to je RGB, tie tri písmena, je red, green, blue, teda tie tri základné farby. Z týchto farieb si vieš vytvoriť akúkoľvek inú farbu, takže akože zmixovaním, že akože červená, modrá a zelená, vieš ich zmixovať v rôznych kombináciách. So tak vidíme svet, že sú skombinované. Áno, červená, a zelená. A v podstate toto alebo väčšina farieb na farbovom spektre vieš zmixovať z týchto RGB farieb a toto... Vezme tu teraz názornú ukážku. Áno. Show. Hovoria o tom, že akože môžeš tam vlastne nastaviť nejakú tému pre tvoj počítač. Takže ja neodsudzujem kompletne RGB, pretože môžeš... Ale akože, je to drahšie? Nie nutne, lebo záleží lebo akože veľa ľuďom veľmi záleží na tom, aby to bolo také minimalistické bez toho RGB a znova tie firmy akože si to všimnú a začnú za toto práve že dávať niekedy viac peňazí, to stojí, ale niekedy menej. Akože je to lacnejšie je to RGB ako... Áno, ale to často akože keď záleží, proste musíte sa pozrieť, že keď je niečo lacné, tak v 95% času je to lacné z nejakého dôvodu. Takže treba sa na to pozrieť, že napríklad jedna z najpopulárnejších caseov, Montec XR, je v podstate akože je veľmi, veľmi dobrý podľa mňa deal za nejakých 60 eur alebo nejak tak, ale je taká akože trošku lacná. Už som z ňou raz stával a v podstate je taká lacnejšia a je to také RGB, no akože, aby sa to páčilo priemernej osobe. Mac versus Windows, že podľa čoho si vybrať, že no. Ja si vyberám Linux, ale tak, alebo osobne, Linux. akože takto. Mac je uzatvorený ekosystém, kde v podstate akože, ktorý veľmi dobre funguje iba na Apple akože deviceoch, nemôžete to dať na vlastne postavený počítač a ak máte proste iPhone a máte AirPody a Apple Watch, tak často dáva zmysel si kúpiť aj akože Apple počítač, pretože je to jednoducho, a nehovorím, že akože Apple počítače sú zlé, akože Apple počítače sú výborné, nemyslím si aktuálne, že
veľa z Apple sú akože No je to Apple také hlavne pre deviceov. tých Apple user, hej? I pre Apple userov je to fakt, akože veľmi sa to často oplatí, ale teda záleží aj na tvojich prioritách, pretože na Apple, akože iOS, teda alebo macOS v tomto prípade, nie vždy podporuje všetky aplikácie, ktoré sú na Windowse. Windows má vlastne najväčšiu podporu všetkých aplikácií. No, ja osobne mám najradšej Linux, pretože Tá je to... tretia možnosť? Áno, pretože... A to je už také, akože v podstate tam sú rôzne distra a je to také už veľmi, že technické a musíte tam vedieť, čo je, ako používať terminál. Bože chráň. Je to v podstate také veľmi viac akože otvorené a menej, chápem. aj to beží lepšie. Napríklad akože Windows samotný vám vlastne žerie 2 GB často rámky celkovej, čo hlavne na laptopoch starších, ktoré alebo lacnejších majú 4 alebo 8 GB, alebo bože ešte menej, tak akože toto je fakt veľa a už nezostávam na tie ostatné veci, takže preto by som, hlavne na tých, akože ak máte nejaký starší laptop, tak by som vám úprimne odporúčal si stiahnuť, akože keď máte málo rámky a chcete, akože sa vám to, je to viditeľne pomalé ten počítač, tak by som odporúčal sa iba aspoň pozrieť, že akože na Linux, pretože on vám žerie, myslím, že asi 4-krát menej, alebo tak nejak. A takže... ešte, že to akože nadviazuje k tejto... Nadväzuje tejto otázke, že na Macu vlastne väčšinou to je, že tam sa akože možno lepšie striha než hry. Záleží, je to veľmi subjektívne, akože na Macu sú podporované, akože áno, na Macu nebežie, prvá vec je, že na Macu, ak chcete hrať... Nie je to tak, priorita Macu? Áno, Mac je hlavne na akože produktivitu a také veci. V podstate akože sú tam podporované niektoré hry, ale nie všetky kvôli tomu, ako je ten operačný systém vytvorený akože kompletne, že akože fundamentally. No ale... akože tie hry, ktoré sú tam podporené, často aj nebežia tak dobre ako na Windowse, pretože to nie je na to optimalizované. Ale Windows tiež akože vie byť dobrý na strihanie, akože sú tam veľa dobrých softverov, ktoré sú na to veľmi, veľmi funkčné a veľmi užitočné. Tak Mac je teda ako keby priorita Macu. Priorita Macu je vlastne na akože... práca. Áno. Práca. Ale to neznamená, že akože sa nedá na Macu hrať hry alebo zábava a rovnako na Windowse nedá robiť práca. Obidve akože... Akože, ale priorita je tá práca. Tam, áno, je to akože pre také produktívne. Dúfame, že ste si užili tento podcast a teraz možno čakáte, že táto epizóda bola super a čakáte na druhú epizódu, alebo táto epizóda sa vám nepáčila, dúfate, že bude ďalšia tá lepšia. Alebo už nedúfate. V každom prípade treba pozerať tú ďalšiu. Áno. Ale Ivko vám to podľa mňa perfektne vysvetlil, aj nám to vysvetlil, pochopili sme všetko a toto bolo vlastne od nás na prvú epizódu všetko. Lúčime sa s vami. Ahojte. A čaute. Čauko.